nakrmiť kvások. Takže tuhý kvások Lievito Madre krmím v základnom pomere väčšinou. A to znamená 1 diel kvásku, 1 diel múky a pol diela vody. Odvážim si najskôr kvások, všetky suroviny a takto zmiešam v mixeri. Takže najskôr si odvážim vlastne kvások, koľko ho tu mám, lebo nemám stále rovnaké množstvo. Takže mám tu 120 gramov, 126 približne. Takže pridám polovičné množstvo vody, že nie viac ako 60 gramov, čo zdávam aj menej, podľa toho, že ako často krmím ten kvások. Keď ho držím vonku, tak vlastne mala by som ho krmiť každý deň, čo nie stále sa mi podarí. Dobre, a teraz to množstvo múky dám teda koľko bolo toho kvásku, alebo trošku viac. Teraz to dám vymiešať a použijem takýto nadstavec na to. Cesto sa po chvíli pekne vymiešalo. Keď vlastne je dobre vymiešané, tak ani neostane na tých stenách tej misky a tým pádom tú misku už neumývam. Proste nechám to na miesenie cesta. No a teraz vidím, že je to cesto pružné a vôbec sa nelepí. Vytvarujem ho do gule. Buď takto ručne, alebo na linke. Prípadne na doske. Celkom je také tuhšie, ťažšie sa mi to tvaruje teraz. Tým, že som dala asi o nejakých 10 gramov viac múky a o 5 gramov menej vody z toho základného pomeru, tak akože tým pádom sa mi to akože, že cítim to v rukách. Na tom tuhom kvásku sa robí hore zárez do kríža. A robí sa to preto, aby vlastne v tej fľaške alebo v miske bolo vidno, ako rastie ten kvások a v akom štádiu sa práve nachádza. Kvások dám teraz do fľašky. Fľaška je čistá, nepoužívam žiaden olej ani nič. Proste ho tam dám. Trošku si to musím opraviť, pretože tá fľaška má užší otvor. Tak, super. No a vyberám si takú fľašu, ktorá je úzka a vysoká a v podstate takto ľahšie uvidím, že ako pekne narastie ten kvások. Čiže ak mu to neuškodilo, že včera som ho nenakrmila vôbec, tak by vlastne do 4 hodín mal pekne narásť až po vrch. Uvidím. Fľašku nezatváram, len ten vrchnák alebo proste nejakú prekrývku položím na vrch, pretože chcem, aby tam prúdil vzduch. Vzduch je dôležitý pri tom vlastne fermentovaní, pri tom kysnutí toho kvásku, takže potrebujeme aj mikróby zo vzduchu. Takto občerstvený kvások nechám na linke a do 4 hodín je pripravený na miesenie cesta. Idem sa pozrieť, ako vyzerá kvások po 3 hodinách. Narastol už teda riadne. Vyzerá, že včerajšie neobčerstvenie mu neobralo na sile, takže v podstate za takú hodinku bude pripravený na použitie. Toto ešte pekne vidno, že tuto nie sú vytvorené bublinky, takže vlastne ešte potrebuje čas, aby ešte dozrel. Takže takto vyzerá kvások. Bublinky sú úplne všade, nepotrebujem ich veľmi veľké, ale podstatné je, že vlastne do 4 hodín ten kvások vlastne narastol na až necelý trojnásobný objem. Vtedy viem, že vlastne kvások dobre funguje, dobre pracuje, má dobré zloženie baktérií, keď ten proces prebehne pri danom pomere do tých 4 hodín.